Ford S-Max nie je až takou novinkou. Na našich cestách ich už niekoľko desiatok tisíc behá. A jedná sa o veľmi obľúbené auto otcov veľkých rodín. Je to priestranné MPV, ktoré proste budete milovať, či už kvôli jeho jazdným vlastnostiam, alebo určite kvôli jeho adaptívnym full LED svetlám, ktoré svietia dokonale. A v podstate zatiaľ sa jedná asi o najlepšie svetlá, aké som mal možnosť v tejto kategórii vozidiel vyskúšať. Takisto ich budete ho milovať kvôli týmto sedadlám. Nie len kvôli tomu poťahu, ale kvôli masáži, ventilácii, vyhrievaní a hlavne kvôli detailným možnostiam nastavenia týchto sedadiel, kde si doslova každý jeden prvok nastavíte podľa seba. Čo je však v prípade tohto Fordu S-Max iné a na čo sme sa tešili veľmi, to je nový multimediálny systém označením SYNC 3. A my sa teraz na ňo pozrieme podrobne. Už dopredu vám však prezradím, že Ford spravil skutočne poriadny kus práce a systém SYNC 3 stojí za to. Ako vidíte, multimediálny systém je úplne rovnaké veľkosti ako v prípade predchádzajúceho systému SYNC 2, ale na prvý pohľad si všimnete, že je tu úplne iná grafika. Našťastie Ford v tomto prípade neostal len u grafiky, keďže predchádzajúca verzia multimediálneho systému SYNC 2 sa vyznačovala tým, že ponúkala síce množstvo funkcií, zaujímavo rozdelenú obrazovku na 4 základné skupiny, ale tá doba reakcie na jednotlivé stlačenia to bolo niečo neznesiteľné. Proste tam ste museli čakať na každé jednotlivé stlačenie. Kdežto SYNC 3 to je nie že krok vpred, to je normálne o celé 1000 ročie vpred oproti predchádzajúcemu systému. Základom je teda táto domáca obrazovka, na ktorej máte 4 základné prvky opätovne. Prvý je samozrejme navigácia, potom tu máte prehrávaný zdroj hudby, v tomto prípade je to rádio, ale samozrejme si môžete zvoliť akýkoľvek iný zdroj hudby. Už teraz pri týchto pohyboch v menu si môžete všímať, že ako rýchlo reaguje ten systém. To sa proste nedá s tou predchádzajúcou verziou absolútne porovnávať. Tie rýchlosti sú diametrálne odlišné a takisto tie tlačidlá, ktoré sú tu použité, sú podstatne väčšie, takže aj počas jazdy, keď šoférujete, oveľa jednoduchšie čokoľvek na tom displeji stlačíte. Ďalším widgetom je samozrejme pripojený telefón, s ktorým môžete pracovať, ale k tomu sa ešte dostaneme. No a potom tu máte ešte niekoľko nastavení klimatizácie, keďže pomocou tohto multimediálneho systému ovládate aj samotnú klimatizáciu. Tam má niekoľko ovládacích prvkov aj hardwareových, takže napríklad vyhrievanie okna si spustíte, takisto teplotu nastavujete hardwareovú alebo takisto silu ventilátora. Ale nájdete tu napríklad vyhrievanie sedadiel, ktoré môžete priamo tu ovládať. Má aj samostatné tlačidlo, takisto vyhrievanie, ako aj ventilácia sedadiel, čo však ako tlačidlo nenájdete a musíte to zapínať jedine pomocou tohto systému, je vyhrievanie volantu. Ale v podstate to je tiež vec, ktorú nie vždycky si budete zapínať. Takže toto je základná obrazovka, v spodnej časti sú potom rýchle odkazy na niektoré ďalšie voľby. Ako som už spomínal, je to audio. Tu nájdete samozrejme predvolené stanice, ktoré chcete, môžete si zobraziť frekvenciu, alebo teda zadať ručne frekvenciu, môžete si zobraziť stanice. Sami vidíte, že proste aj listovanie v menu, to je niečo, to je v podstate ako na smartfóne, funguje to úplne rovnako rýchlo. Samozrejme tu máte zdroje, nechýba digitálne rádio, AM, FM, CD a aktuálne pripojený môj iPhone prostredníctvom Bluetooth. Pokiaľ ho pripojím priamo k USB portu auta, tak si všimnete, že tam bude niečo iné, ale o tom si povieme neskôr. Takže toto je zdroje prehrávania hudby. Čo sa mi ľúbi, je v podstate, že ešte stále na ovládacom paneli nájdete samostatné tlačidlo Sound, ktoré keď stlačíte, tak sa dostanete do nastavenia hudby, kde máte samozrejme nastavenie výšky, stredov, hĺbok. A takisto tu máte nastavenie zvuku, či chcete stereo, alebo surround zvuk a podobne. Ďalším panelom, ktorý je na základnej obrazovke, je klimatizácia. Jedná sa v podstate rozšírený panel ovládania klimatizácie, kde nechýba samozrejme nastavenie teploty duálne. Môžete si zvoliť duálny režim alebo automatický režim.
nastavenie sily ventilátora, takisto nechýba voľba, kde chcete, aby ventilátor fúkal, no a samozrejme tie nastavenia pre vyhrievanie a ventiláciu sedadiel. Ale v podstate do tohto sa nemusíte púšťať, všetky ovládače máte aj tu, takže je to len taký doplnok, že pokiaľ by ste to chceli tak akože efektívnejšie alebo efektnejšie poprepínať. No a tu je telefón. SYNC 3, podobne ako predchádzajúca verzia, disponuje veľmi, ale skutočne veľmi kvalitným hlasovým ovládaním, ktoré sa spúšťa na volante. Jednou zaujímavosťou je, a veľmi ma to teší, je, že jednoduchým stlačením vyslovte príkaz. Spustíte hlasové ovládanie SYNC 3. To je jednoduché stlačenie. Pokiaľ to však podržím dlhšie, to tlačidlo, podržím ho dlhšie, tak automaticky aktivuje Siri. Call my dad. Checking my sources. Je to vynikajúce, pretože nie vždy sa mi podarí vysloviť ten príkaz správne pre to auto, ale pritom pre Siri som už naučený ten príkaz, takže to môžem použiť. V podstate hlasové ovládanie je v tomto prípade iný spôsob, ako rýchlo niekomu zatelefonovať, lebo pokiaľ si chcete vlastne vyhľadávať kontakty, tak chýba možnosť napísať celé meno. Musíte len jednoducho stlačiť písmeno a potom takto scrollovať. Nie je to moc dobré. Chápem, je to o bezpečnosti, nevyťukávať, vysloviť. Musíte sa teda naučiť vysloviť. Zaujímavou funkciou je aj funkcia nerušiť. V podstate v prípade, že ju máte aktivovanú, tak nebude vám zvoniť telefón v aute, keď vám niekto bude telefonovať. Hodí sa to najmä v tom prípade, pokiaľ vám zaduspia deti a niekto vám zatelefonuje, aby ste ich zbytočne nezobudili. Ďalšou voľbou je teda samotná navigácia. Tá je takisto prepracovaná. Jej hlavnou výhodou je jednoduché zadávanie cieľa. V podstate máte niekoľko prednastavených kategórií, ako je jedlo, palivo, ubytovanie, parkovanie a ďalšie. Máte samozrejme podobne ako v prípade mnohých navigácií v smartfónoch nastavené adresy pre domov, prácu a obľúbené adresy. Máte možnosť vyhľadávať v predchádzajúcich cieľoch, hej. Ale čo je veľká výhoda, je samotné vyhľadávanie cieľa, kedy vy môžete zadať úplne presnú adresu, ale takisto môžete použiť aj bod záujmu. Najmä tomu neviete, kde je presne Aupark a chcete ísť do Auparku. Všetko, čo potrebujete, je stačí napísať Aupark. Hej, ono to nájde. Aupark Piešťany, Aupark Bratislava, Aupark Nitrianska. Dáme ten v Bratislave. O nič iné sa nemusíte starať. Automaticky vám navigácia nájde tú adresu. Dáte start. A už funguje navigovanie. Okrem toho, priamo v navigácii máte ešte niekoľko možností. V menu si môžete samozrejme zrušiť trasu, zdať obchádzku alebo podobne, ale takisto si môžete zmeniť nastavenie zobrazenia na displeji, kedy máte buď celú mapu alebo informáciu o zjazde z diaľnice, alebo takto máte informácie o nasledujúcich odbočkách. Čiže presne viete, čo bude nasledovať. Alebo, tak ako som hovoril, si tam dáte informáciu o zjazde z diaľnic. Proste, viete si tú navigáciu celkom slušne prispôsobiť. Samozrejmosťou je 3D zobrazenie, zobrazenie na sever, alebo 2D zobrazenie, ale to sú veci, ktoré úplne bežne používame. Čo sa mi ľúbi, je veľmi rýchle prepínanie použitia a nepoužitia hlasového navádzania, pretože nie vždy hlasové navádzanie používam a nemám ho vždy rád. Niekedy mám rád, keď je tá navigácia ticho. No a ešte tu je rôzne nastavenia teda samotného systému, kde máte nastavenia pre zvuk, Bluetooth, telefón, mobilné aplikácie, hej, či chcete povoliť, dáte, že povoliť, ale musí byť pripojený smartfón samozrejme. Máte tu takisto nastavenia pre núdzovú asistenciu, čo je veľmi dobrá vec, v prípade, že sa niečo stane, havária, hej, dojde k určitým udalostiam a v aute je spárovaný smartfón, auto automaticky zavolá núdzovú linku, oznámi polohu, oznámi, čo sa stalo. Je to vec, ktorá vám môže zachrániť život v prípade kritickej situácie. Ďalej je tu Wi-Fi a internet.
Sync 3 sa totiž to dokáže aktualizovať cez internet, ale nie je to cez bežné dáta, ako v prípade, dajme tomu, Tesly alebo Volvo. V podstate môžete použiť Wi-Fi sieť, takže keď ste doma na Wi-Fi, jednoducho si aktualizujete svoj sync a v priebehu chvíľky tam máte všetko možné. Dve základné novinky, ktoré sync prináša, to je Apple CarPlay a Android Auto. Takisto tu nájdete rôzne nastavenia pre vaše vozidlo, v tomto prípade nastavenie kamery, displeja, hlasového ovládania, režim sluhu, ktorý vlastne zablokuje prístup k rôznym nastaveniam a budete môcť používať iba tie základné. Nastavenie osvetlenia interiérového, toto je proste, tu sa vyhrali, hej, je to akože efektné. Vyberiete si farbu a potom vlastne posúvaním si nastavujete intenzitu podsvietenia interiéru v takej farbe, v akej chcete. Srandička, ale poteší, hej. No a samozrejme nastavenie masážnych sedadiel, ale čo sa mne ľúbi, tak to je možnosť nastavenia si jednotlivých častí tej sedadla teda, tak, aby to vyhovovalo vám. Proste chcem, aby ma tuto okolo bedier to sedadlo viacej držalo, tak ma bude viacej držať. Chcem, aby mi podoprelo zadok, tak mi podopre zadok. Je to skutočne premakané. Takže pre pripojenie smartfónu pomocou CarPlay k samotnému multimediálnemu systému je samozrejme potrebný USB kábel. Ten je potrebný pripojiť do jedného z dvoch USB-čiek tuto dole. Je tam také dosť malé miesto, takže sa trošku budete musieť potrápiť. Následne samozrejme telefón môžete vložiť sem do takej prepážky. Dokonca si to môžete kľudne celé zavrieť a nemusíte absolútne nič riešiť. A okamžite máte k dispozícii Apple CarPlay na teda v multimediálnom systéme Sync. Takže toto je nový multimediálny systém Sync 3. Verím, že ste presvedčení aj vy o tom, že Fordu sa skutočne podaril a s týmto systémom je Ford na úrovni podstatne luxusnejších značiek a v podstate ovládanie samotného systému patrí k tomu najlepšiemu. Takže ja som osobne veľmi rád, že Ford sa poučil zo svojich chýb, systém Sync 2 zabudol, nechal ho tak, je tu nový Sync 3 a ten už skutočne stojí za to. Pokiaľ budete tak kupovať Forda, tak určite s novým systémom Sync 3. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa pri ďalšom videu. Ahojte!